Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić ohlásil ďalší balík finančnej pomoci občanom Srbska. Dospelí dostanú od štátu 60 eur, a to v termíne 30. mája a 30. novembra. Dôchodcom prislúbil spolu 110 eur. Od 1. apríla pomoc môžu očakávať aj majitelia mikro, malých a stredných podnikov, ktorí získajú trikrát po polovici minimálnej mzdy. O tom, či sa toto opatrenie bude vzťahovať aj na veľké úspešné podniky, rozhodne vláda dodatočne. Zatiaľ je schválená aj podpora prepravcov v hodnote 600 eur na každý autobus, čo by mohlo pomôcť dopravcom, aby neskrachovali. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. V tento deň v roku 1945 Červená armáda oslobodila nacistický koncentračný tábor Auschwitz-Birkenau, v ktorom počas vojny prišlo o život vyše milión ľudí, a to predovšetkým poľských a európskych Židov, Rómov a Poliakov. Na utrpenie vyše 6 miliónov ostatných obetí holokaustu si dnes zaspomínali aj predstavitelia vlády, republikového shromaždenia, židovských obcí, združení a aj jednotlivci. Hold obetiam vzdali pri pamätníkoch na židovských cintorínoch vo viacerých mestách. Premiérka Anna Brnabičová stotožnila holokaust so silnovratom ľudstva a na vedeckej konferencii venovanej obetiam prizvukovala, že Srbsko vždy pestovalo protifašistickú tradíciu, ktorej zostane verné aj naďalej. Koordinátorka výboru pre vzdelávanie potvrdila, že s prostriedkou Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí sa podarilo pre školy, ktoré pripravovali a nakrúcali hodiny v rámci projektu dištančného vzdelávania, kúpiť webkamery a grafické tabule. V priestoroch Národnostnej rady v Novom Sade bude slávnostné odovzdávanie technických pomôcok zrealizované zajtra o 11. hodine, a to za prítomnosti médií. Pomôcky si prídu prevziať riaditelia škôl, ktoré sa na natáčanie online vyučovania podieľali, a prípadne aj delegovaní profesori. Na území Staropazovskej obce bolo za posledný deň registrovaných 14 novonakazených osôb koronavírusom. To sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemská Mitrovica. Aktuálne je v našej obci 216 aktívnych prípadov, čo je najmenej za posledných niekoľko týždňov. Proces očkovania v dome zdravia prebieha nerušene bez problémov. Denne sa nechá zaočkovať okolo 100 ľudí a pozvaní sú výlučne tí, ktorí sa riadne zaregistrovali buď cez stránku e-úprava, alebo cez call centrum na čísle 0800 222 334. Srbská pravoslávna cirkev dnes oslavuje deň svätého Savu. Od roku 1840 je to aj školská slávnosť. Stanovili ju na návrh rektora Kragujevského lícea Anastásia Nikoliča a postupne sa do osláv zapájalo čoraz viac škôl. Spravidla sa v tento deň výučba nekoná, ale organizujú sa príležitostné programy. V Staropazovskej obci je najväčšou základnou školou tá v Novej Pazove, ktorá nesie práve meno Rastko Nemanič svätý Sava. Nielen v tejto škole, ale aj v ostatných v našej obci sa priklonili k tomu, aby dnes deti ostali doma a sledovali krátky kultúrny program formou online. Profesorom, učiteľom, žiakom a všetkým zamestnancom v oblasti výchovy a vzdelávania k sviatku zablahoželali viacerí funkcionári vrátane ministra školstva Branka Ružiča. Aj keď by som vedel, že sa zajtra svet roztrhá na kusy, predsa by som dnes posadil jabloň. Toto je výrok Martina Lutera, reformátora evanjelickej cirkvi, a je to ústredná myšlienka akcie vysádzania jabloní v organizácii Svetového luteránskeho zväzu, ku ktorému sa pripojila aj Slovenská evanjelická cirkev v Srbsku. Akciu podporuje aj biskup Jaroslav Javorník, ktorý pripomenul, že v roku 2021 táto cirkev oslávi 100 rokov osamostatnenia. Aj takýmto spôsobom chcú poukázať na storočnicu a do každého evanjelického zboru vo Vojvodine zaslali symbolických 100 sadeníc jabloní. Projekt výsadby stromčekov je zameraný na podporu boja proti globálnemu otepľovaniu a klimatickým zmenám. Neodvolateľnú demisiu nedávno podal predseda futbalového klubu Jednota v Starej Pazove Dragan Ďurič. Po rozhodnutí zhromaždenia klubu na toto miesto bol zvolený Dragoslav Bondi, ktorý okrem iného zastáva aj funkciu predsedu výkonného výboru miestneho spoločenstva Stará Pazova. Zvolení boli aj noví členovia správnej rady Svetomír Simič,
Jan Kiš, Dragan Lazič, Slobodan Jovanovič, Michal Hric, Lazar Grabovica, Milorad Simenovič a Branislav Kostič. Predseda zhromaždenia Jaroslav Baláš sa poďakoval Draganovi Ďuričovi za jeho veľké úsilie a dosiahnuté výsledky. Správa futbalového klubu vyhlásila, že majú pred sebou nové výzvy, ale akcent dajú najmä na prácu s mladšími kategóriami a na investície do zlepšenia infraštruktúry. Vo štvrtok polooblačno, do obeda viac slnka, po obede viac mrakov. Teplomer bude ukazovať od minus 2 do 4 stupňov a mierny vietor do obeda zo západnej strany. Pod večer sa obrátia za fúka z juhu. Na záver pohľad do meninového kalendára. Pri dnešnom dátume je zmienka Ján Zlatoústy. Zajtra má meniny Karol. To už bola bodka so správami. Majte sa pekne.